Súčasná forma dôchodkového systému je absolútne neudržateľná a preto sa väčšina 30-tníkov obhliada po možnostiach investovania na dôchodok. Ale ako sa rozhodnúť, do čoho vlastne investovať? Pokiaľ ide o dlhodobý horizont, nič nepokazíte, ak väčšinu portfólia investujete do akcií a konkrétne akciových fondov. Síce sú z krátkodobého hľadiska kolísavé, ale z dlhodobého hľadiska ich hodnota rastie. Pozrite sa na tento graf akciového fondu, ktorý kopíruje hodnotu 500 najväčších amerických firiem. Z horizontu 30 rokov bolo 22 rokov s kladným výnosom a len 7 rokov so záporným. Vy však nejdete vyberať peniaze počas investičného horizontu. A práve preto jediné číslo, ktoré vás zaujíma, je priemerný výnos. Priemerný výnos tohto fondu je viac ako 10% a to už je pekné zhodnotenie, ktoré vám zabezpečí, aby z vašej napríklad 300-eurovej mesačnej investície bolo na konci viac ako 600 000. Pokiaľ ste presvedčení, že chcete začať investovať, ale nie ste si istí, akým spôsobom, neváhajte ma kontaktovať, konzultácia je zdarma a pre viac finančných tipov z oblasti osobných financií sledujte môj profil.